Tuto si to rozbalujte, Karolinka. Ďalší? Netušila. Karolinka, nechaj Sarinku, dobre? Počkaj, je to ako bábovka. Babi, čo to tam je? Teda, že darček darčeku. Karolinka, daj sa na bok. Karolinka. On je hladný. Nie, teraz. Jedu, ďalší! Veľa darčeku. Krábi za krábi. No. To je super, to máš ako na Vianoce odbalovanie. Dúfam, že najlepšie lote. Sari, myslíš, že tam bude ešte jeden? Ne? No, potom. Počkaj, Tadielko. Voňa to ako pizza. No, počkaj. Počkaj, ja ti pomôžem. Tuto, takto. Voňa. To by dali nejaký prťavý. Tam ešte nejaký prťavejší, no. Mama! Čo to je? Je, Minečko. Však vy si uznáte závodné kedy, kde, ako. Mami! Taký dievčenský. Karolinka ti polepila na ne srdiečka. Tam aj tvoja šňúrka. Všetko, tak si to vytiahni. No, tak to máš Nokiu prvú.